Ahoj! V dnešnej časti sa naučíme, ako sa vyjadruje zápor v slovenčine. Slovenský zápor je pomerne jednoduchý, ale musíš si dávať pozor na správny tvar. Tak poďme na to. Najzákladnejšie záporné slovo je nie. Znamená to no. Príklady. Si unavený? Nie, nie som unavený. Je to tvoj telefón? Nie, nie je to môj telefón. V slovenčine tvoríme zápor veľmi jednoducho. Pred sloveso len pridáme predponu ne. Príklady. Ja mám psa, ja nemám psa. Ty máš knihu, ty nemáš knihu.